Vítajte pri ďalšom šialenom vydaní Skibidi24. Dnes sa pozrieme na nevídaný experiment z peteného Skibidi Toilet v supermarkete a na najpodivnejšom športovom zápase všetký čas. No, pripravte sa na poriadnu dávku zábavy. Vedecký experiment sa vymkol kontrole. Miestni vedci sa pokúsili vytvoriť prvého inteligentného Skibidi Toileta. No niečo sa pokazilo. Po zapnutí nového programu začali experimentálni Skibidi Toilet recitovať básne, analyzovať zmysel života a variť polievku. Nevieme, ako sa to stalo. Ale namiesto umelého intelektu máme teraz najlepšieho kuchára v meste, povedal hlavný vedec. Miestni reštaurátori už začali žiadať, aby tento Skibidi Toilet dostal vlastnú šéfkuchárskú show. Zmetený Skibidi Toilet v supermarkete. Včera večer sa v miestnom supermarkete objavil stratený Skibidi Toilet, ktorý zjavne nechápal, že sa nenachádza v lojovisku. Podľa svedkov sa pohyboval medzi regálmi, hádzal do seba ovocie a pokúšal sa komunikovať s mliečnými výrobkami. Videl som, ako sa snaží bojovať s chlaničkou na jogurt. Myslel si, že je to nepriateľský titán. Steven. Smial sa. Zamestnanec obchodu. Nakoniec sa ho podarilo usmerniť a vyviezť von. No supermarket na rozlúčku daroval 2 banány. Vraj ako mierový dar. Skibidi futbal. Najzvláštnejší zápas roka. Dnes sa odohral historicky prvý Skibidi futbalový zápas, vo ktorom proti sebe stali Skibidi Toilet a TV People. Zápas sa začali momentálne, ale už o pár minútach sa pravidlá zmenili. Lopta zmizla a hráči začali kopať do seba. Nemali sme tušenie, kto vlastne vyhráva, ale bolo to epické, povedal rozhodca, ktorý v panike ušiel už v prvom polčase. Po hodine chaosu bolo vyhlásené, že víťazmi sú všetci, ktorí prežili Skibidi Toilet. Skibidi Toilet oslavil víťazstvo tancujúc na streche štadióna, zatiaľ čo TV People si išli opraviť antény. A to je pre dnešok všetko. Zo Skibidi24 nezabudnite, v tomto svete sa môže stať čokoľvek. Takže dávajte pozor, keď pôjdete nakupovať alebo sa zapojíte do športového zápasu. Uvidíte sa na budúce. Skibidi dopredu. Dovidenia. A nezabudnite nasledovať na Instagrame a na YouTube. Takže môžete vidieť aj malé šortky na Instagramu, ale aj šortky na YouTube. Takže prajem vám pekný deň, víkend, čo tam máte dopredu. Dovidenia. Peknú noc, pekný deň. Dovidenia.